vítam vás Chodník pri ďalšom videu. Toto bude video, kde si zahráme v epizodickú hororovku Fears to Phantomas Home Alone. Takže tieto už vyšli, tie si zahráme v ďalších dieloch. Aj toto už vyšlo, to je že Vaubury Gateway alebo niečo také. To si tiež môžeme zahrať, ale my ideme teraz hrať Home Alone. Fears to Phantomas, epizóda 1. Sám doma. 12. júl. Nechcel som toto dávať na Reddit, lebo by to bolo nazvané, ešte to je blbosť, neviem kde začať, prepáčte, neviem čo, asi ešte neviem hovoriť. Myslím, že začnem. Bol leto, moji rodičia niekde odišli na nejaký pracovný výlet, takže som bol na víkend sám. Mal som nejaké... Mal som problémy so spánkom a že som nejak stával uprostred dňa, také blbosti. Čo sa hýbem? Asi mám niečo s klávesnicou. Fuj. Nádherné stromy. Autá chodia. Riadna chodba. To nám píše. Takže to ma nezaujíma. Dneska. Mám si objednať nejakú pizzu, nemusíš nič objednávať, máš ladničku. Čo je tu? Postiel. To je typek. To už tak skoro. Si myslel, že to bude až tak nejak uprostred, než už hneď na začiatku. Peknú. Máme záhradu. Kuchyňa, už vraj za mnou. A jedlo bolo studené. Máme mikrovlnku. Tu je obývačka. Fuj. Čo? A už je to. Čo? Tam už určite niekto bude stáť. Ach je, super. Tak. Hovoril niečo s telkou, takže asi ideme pozerať na telku. Čo máš za lesklé telo? Spadol si dole, alebo čo? Halo. To je tam. Tam niekto išiel. Tam hore niekto išiel. Ty kokos. To je za divnosť. OK. Hodím to, túto. To vždy zase odznova. Ale ja tam nechcem ísť. Ideme na nejaký, neviem po anglicky. A čo máme tu robiť už?
otváral dvere? Asi ne. Tu na mňa vybavne z boku. Ne, tak ne. Ok, tu budeme spať. Asi alebo... Aha. Musíme si urobiť úložky. Tak, klik. Desivé je docela aj to, že si vlastne my uprostred leta musíme robiť úlohy. A robili sme ich 5 hodín. Však je leto, choď behať po vonku. No už aj tak moc. Ale to je stromy. Chceš? Nebuďte dlho hore, aby som nepočula niečo od Pauly. Tentokrát. Jedna ráno. Idem si po nejakú vodu. Však on ma zabije. Tam už sa svieti. No fuj. Dáš si mlieko? Je mlieko, majú už mlieko? Vy nemáte mlieko? Sa mi bije žusy. Som neprešiel bez mlieka. A tam je mlieko. Nice. Tak, to sem. Je tu niekto? Není tu nikto. Super. Ideme hore. Ja sa nebojím. Blbé dvere. Pokazané. Už úložky nemusíme robiť. Zase. Čo toto? Tam je týpek. Miles? Myslím Miles. Kto je tam pri dverách? Oh, moc. Ja tam ako musím ísť. Ne, ja chcem ísť spať. A tu sa dá iba schovať. Tak to sa radšej na ňo idem pozrieť. Tak sa bojím. To podľa mňa nič nevyrieši. Že by som sa schoval. Píš, mama, teraz. Čo mám? Máme sa schovať, no počkaj, chcem vidieť. Do prdele. On tam stojí. Idem preč. Prečo sa schody glitchujú? Ne. Rýchlo preč. Ne. Schovať. Takže. Aha. Počkaj. Okej, to je jedno. Rozbil okno. To je debil. Na čo mi rozbíjal okno? Vlúpať sa do baráku a teraz zvoní? Blbec. Nepôjdem tam. Ako
Akože to je Paula. Paula mi hádže šutre do okien, že? Jak to vies sa nedá odoslať. Tam už celý barák svieti, tam je asi Paula. Pomôž mi, tam nejdem. Však tam je ten týpek. A jak to tam mama vie? No ale logicky ona mu asi napísala. Preč. No tak asi není nič iná možnosť. Co bude? Niekto. No, to je možno tá klávesnica. Okej, tak nie, tak ne, nejdem tam. Ne, odmietam. Nein. Zakázané. Ne, odmietam. Však ma tam zbije. Zobere ma. Budem mŕtvy. V pivnici jeho. Počkaj, chci sa pozrieť zrkadlo. Môžem sa byť? Už si to. A ako ho zoberú? No, asi už môžem byť hrať. Už to není super. Polícia. Prečo ti ma chodí preč? Ja chcem zavrieť dvere. Čo ak ma chce aj táto žena zbiť? Zapneme televízor. Čo tu je? Door, mein, debug, moderno, signál. No, tak. Už sa mi aj hra zavrela. To bude z tohoto videa všetko. Ak sa vám teda páčilo, tak ponechajte like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Inak ešte, aby som sa objasnil k videu s GTA 3, pri strihu sa tam niečo pokazilo, takže sorry, ale ďalšie video z GTA 3 bude dlhšie trvať, kým zase zrobím, lebo pri tom strihu sa nejak pokazili tie súbory a nejaké USBčko sa mi poškodilo. Takže čaute.